Slovenská cyklistická reprezentácia na svetovom šampionáte nesklamala. Bilancovanie tak bolo tento rok oveľa príjemnejšie. Juniorka šiesta a najmä Petrov Veličov titul majstra sveta v časovke tímov. Malé Slovensko žiarilo na svetovom šampionáte celý týždeň. Historicky najlepší výsledok v samostatnosti Slovenska. Celé majstra sveta boli najlepšie, aké cestná slovenská cyklistika zažila. Výkon Petra Sagana a šieste miesto v hlavnej kategórii jednotlivcov bol úplným bombónikom. Keby prepád nemusel dobiehať dvojminútový náskok špice, Portugalčan Košta by sa zrejme z víťazstva netešil. S mojim výkonom som veľmi spokojný. Šiesty, čo je tiež veľmi výborný výsledok, a som teda pre mňa si ho vážim, lebo fakt na trati som nechal všetko a som rád, že som vystoval tú formu na dnešný deň. V cieli i na celom Slovensku bol na Sagana právom každý hrdý. Opäť. Je to fantastický výsledok a Peťa je bojovník. Ja som mu veril. Dokázal, že patrí medzi najlepších na svete. Klobúk dole v takom počasí, po tých všetkých problémoch, naozaj podal si lepší výkon ako majster sveta.